Potrebujete si urobiť efektívnu drenáž okolo domu? Prečo by ste mali použiť odvodňovacie debničky OOD systém? V našom krátkom videu vám na túto otázku odpovieme. Ukážeme vám, ako môžete ušetriť doslova desiatky tón kameňa potrebného k drenáži. Ako vidíme, pri tejto činnosti by sme minuli kvanta makadamu alebo štrku použitého na vydrenážovanie nejakej metrovej steny. Preto my máme riešenie naše odvodňovacie debničky, kde niekoľkonásobne menej materiálu sa použije na plnenie takejto steny. Takže tu môžeme názorne vidieť, prisypali sme 50 cm, minuli sme pol kubíka makadamu. Ak by sme chceli týmto spôsobom pokračovať do nejakej metrovej výšky alebo dvojmetrovej, skončíme s makadamom desi sem. Kdežto u našich drenážnych debničiek je presné množstvo kameňa. Pokiaľ máte široký výkop, prípadne stenu, ktorú potrebujete vydrenážovať a následne zasypať hlinou, tak pomocou našich odvodňovacích debničiek ušetríte. A to nie len svoj čas či námahu, ale spotrebujete niekoľkonásobne menej kameňa. Takže máme položenú drenážnu rúru, urobené lôžko na naše drenážne debničky a jednoducho sa vlastne ukladajú vedľa seba. Vidíte, že montáž je úplne jednoduchá, rýchla. Takto uloženú rádu, keď máme, nasype sa do nej makadam alebo štrk, vlastne buď to urobíme vedrami alebo nejakým menším strojom a pokračujeme ďalej, aplikujeme ďalšiu rádu, pokiaľ potrebujeme. U našich odvodňovacích debničiek viete hneď podľa metrov štvorcových si spočítať, koľko štrku potrebujete, koľko vás to bude stáť a dokážete si takto naprojektovať odvodnenie domu.